Ešte predtým, než toto video začne, ja som trošku zabudol na to, že som mal zapnutú vibráciu, keď ničím blok. Takže ak vás to niektorých bude štvať, ospravedlňujem sa, je to moja chyba. Na budúcom videu to nebude, takže tak. Páni, vítam vás u nového videa a dneska to bude Crafting and Buildings, let's go! A východ slnka a idem nájsť nejaký stromček. Kým táto opica nájde svoj strom, ja vám poviem, čo budeme dneska robiť v tomto videu. Tak prvú vec, ktorú dneska získam, tak bude jeden OP predmet. A tento predmet není úplne až tak OP, ale je docela dosť decentný. A tento item potom budem používať na to, aby som dostal jeden z najlepších itemov. Možno není úplne až tak dobrý, ale používa ho každý hráč. A to je tak asi všetko. Takže tak. Tak, paráda, mám stromček, zasadím ho, Jacob a Johnny Jack, toto si zapamätajte. A idem asi pre železo. Lebo som hovoril, že budem potrebovať približne stack železa. A uvidíte, ešte na čo mi to bude. Na kamenné veci, tak rýchlo vysvetlím, ja som úplne to zabudol. Stack železa budem potrebovať, nie úplne stack železa, presne potrebujem nejako 42. Na jednu vec, možno niektorí vedia, možno niektorí nevedia, uvidíte v tomto videu. Čo je dobrý štart, ale ja budem potrebovať hlavne železo budem potrebovať. A potom, keď získam železo, tak pôjdem na hlavný quest tohto videa, čo som si dal teda. A tak no. Dobre, 13, to by mohlo stačiť. Vykraftím si kamenný meč, kamennú sekerku, kamenný krompáč a ešte kamennú lopatku. Nech mám full set. A tu som videl už železo, pekne. Uiii. O, tu je ďalšie. Tu je rovno aj zlato. Ale zlato nepotrebujem teraz. Ako jediné na zlaté jablka, ale tak no. Koho to zaujíma zlaté jablka? Ale budem potrebovať ešte trošku viac. Hop. Tak, to mám 10 11 12 pekne, čo znamená, že som približne v 15% to, čo chcem. Ďalšie železo. Počul som ďalšieho skeletona, ako vystrelil, ale tak v pohode, ja sa smrti nebojím, smrť sa bojí mňa. Tu máme tu mám... Au. Poď preč. Ale však... Prečo mi nejde unshiftnúť? Dobre, ja som mŕtvý, GG. Počul som ďalšieho skeletona, ako vystrelil, ale tak... V pohode, ja sa smrti nebojím, smrť sa bojí mňa. BD šlo proste dať pred shift. Poprosil by som vec. Dobre. Nemôžem umreť, alebo čisto teoreticky môžem. Ale potom by som sa musel vrátiť pre svoje veci. Čaute kamoši. Problém, ja nemám žiadne jedlo. Nad tým som nerozmýšľal. Yes, mám jedlo. Nice. Toto by mi mohlo zatiaľ stačiť. Vidím lapis. Paráda.
Ja som tak hrozný v PvPčku. Daj mi Rotten Flash. Tu mám svoj pekný lapis, ktorý si pekne zoberem. Tu mám 7 lapisu, 17 zobrať. Oh, Serus, Enderman. Tu musím byť už opatrný, lebo tu bol v vode ten skeleton. A presne neviem, kde je. Vlastne čo robím? Tu. Yes, tu je to. Jak toto urobím? Tož dobrá otázka. Ukáž. Nice. Dobre, ja som inžinier proste. Hop. Počul som zombíka. Trošku sa bojím. Ale už sa nemám čoho, lebo to nie je tá láva. 19 ironov. To mi nebude stačiť. Keď nad tým tak rozmýšľam 20... Ja potrebujem bojať 31 ironov. Ale plus... Áno... 31 mi bude stačiť. S tým sa zmierim. Tu mám 25, 26 budem mať. Čo nie je zlé, ale ešte potrebujem trošku. A 27 dokonca. Som mŕtvý. Nevadí. Toto bude trošku prúšvih. Nie? Teraz otázka, kde sú moje veci? Ja sa to ešte zabijem sám. Dobre, vidím tu skeletona. Nechaj ma. Au. On má punch. A čo tu robí ďalší skeleton? Som mŕtvý, som mŕtvý. Neviem ako žijem, ale žijem. Mal by som mať 27 ironov. Nice, mám. Stresujem, možno. Jaká je pravdepodobnosť, že toto prežijem? Asi nulová. Dobre, dajme ešte irony. Toto rýchlo rašnem. Železo. Vidím pavúka. Daj, poď. Tam vidím zlato nepotrebujem. A to je ten skeleton s tým punchom. To je zlato. Prečo tu je toľko zlata? What the hell? What the hell? Prosím. Ok, tam je vyčka, tam nejdem. A tu sú irony. Nice, ale musím tu urobiť trošku kľúčku. Takže cigánska ferovka, hej? Poď. Au. Ako ten pavúk mi dal docela dosť kombo. Pekne. Let's go. Idem jak drak. Rar. Dobre, to sa vystrihne, to je hrozné. Yes, konečne mám 31 ironov, mám dokopy 35. Už ma nikdy neuvidíte. Yes. Tam sú ďalšie. A asi si ich získam, že prečo nie. Hop. Tam je ďalší. To robí celkom 37.
Keď mám dobrú matematiku, toto by mi už malo 100% stačiť. Ok, daj mi creeper, tam nejdem. Daj ma preč z tohto utrpenia. Odišiel som z tejto jaskyne a išiel som hľadať nejaké bezpečné miesto. Oh, ale žiadne bezpečné miesto. Oh, hell nah. Tu je skeleton zase. Tu máme sugarcane. Poviem zatiaľ, už som videl hore tohto zombíka, super. Ja idem sem pekne na tento strom. Toto bude akože moja blízka. Yes! Fishing rod! To je ten item, po ktorom som tak dlho túžil a skapem. Posrediečka! Dobre. Možno sa niektorí pýtate, prečo práve udica? No, udica je jediný dôvod, prečo som ju chcel. Enchantované knihy. Lebo tie enchantované knihy sú väčšinou myt. Ale fakt môžu vám niekedy zachrániť život. Potom, enchantovaný luk. Môžete mať power 5, upgrading 3 a mending a potom môžete ešte dostať lepšiu udicu. Takže je to docela dosť dobré a nikto to skoro nepoužíva. Alebo nechcem zlaté brnenie a nechám si svoje veci. Risk je zisk proste. Kde si zombík? Poď sem. Hop. Hop. Poď sem ňou. Ale tam je pauk dokonca. To je problém. Čauko. Zales. Au, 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 au. Dobre, toto som nejakým spôsobom prešiel. Teraz. Tohto zlatého zombíka. Prosím. Ďakujem. Dáme dosť sem. Kde nájdem tá voda. Aby mu najdlhšie trvalo, kým sa dostane na povrch. A on sa utopí. Čo znamená, že ja dostanem svoje prenie? To bude... Á, okej. Dostaň. Kámo, sa chce hrozne sa rýchlo vybaviť. Dostaň tam. Ne, on ide na povrch. Nie. On sa nadýchol už. Nice. Chytil som rybu. Ale čo som chcel povedať? Daj mi to zlaté brnenie. Utekaj. Čau, creeper. Dobre, a teraz, keď mám zlaté brnenie, protection, upgrading, nice, pekné enchanty, tak konečne sa nemusím bať o to, že umrem. Aj keď stále mám 3 srdiečka, ale už som silnejší. Dobre. Ja si asi presuň... OK, to bolo trošku zaujímavé. Nejakým spôsobom sa mi podarilo naštvať Endermana. Čo je tiež super. Dáš mi Enderperlu? Nedáš? Poď sem dole. No poď. Dáš mi grassblock. No tak díky. A tam je ďalší creeper, 2 je dokonca. Ja potrebujem... Kámo! Poď preč. Ja potrebujem rybažit. Počkaj, to bolo po česky. Ja potrebujem chytať ryby. Nechaj ma. Chod do pekla, Satan. Dobre.
To bude super. Tu bude... Toto bude vyzerať jak keby tu boli, neviem, bombardéry alebo niečo. Ja neviem, čo rozprávam už. Rozhodol som sa presunúť na spawn, lebo to bolo jediné bezpečné miesto. Popravde nebolo to vôbec bezpečné, len ja som proste človek. Tuto to vyzerá v pohode, trošku to urovnám a urobím tú bejsku. A ja idem získať... svoj OP look a enchanty idem získať. Týchto 20 minút utrpenia vám zmačkám do 5 minút, aby ste sa nemuseli pozerať na to, ako trpím. Už nikde nedoží. Yes. A ja sa si ho sem byť posledný, Po 10 minútach som konečne dostal svoju prvú enchantovanú knihu. O! Knockback 2, kámo! Ale aj tak to je dobrá kniha. Ale poď. Serus, kámo, je sa bude pridať. No, to je paráda, 4 byt. Čo? Čiže najka? No, ale no, ale keď je na tvoj. Vyvať to svoj, môžeš. Ty si nechal pravdu, aj zvík, aj to sem. A ja, že ty si na ty si vyňa jedna. Tak, jo, dobre. Ešte vedím, ak zase jeden, som rád, že si uvidím. A, ja som na všetko vyhal, ne? Čo znamená, že môžem urobiť 1, 2, 3, Iron Mesh. A môžem urobiť koladinu, let's go. Stojí to, som na Iron Mesh. Štít, Iron Mesh. A kropáč, nice. Jedna dňa. Let's go, mám takový pár Iron Mesh. Let's go. Nie, to je zase. To chcel vypáliť. Po pár minútach som dostal ďalšiu enchantovanú knihu. O! Dead Spider 3. A to je tiež, má pocit, dobrá kniha? Úprimne neviem. Ja nič nedevo. Daj to zlote slova svoj. Idem záňať trevo. Ale som na tvojej pohode. Dáme svojčku. Potom som už nič iné dostal, akurát tak ďalšie ryby a ešte nejaké blbosti. Dámy a páni, ja sa s vami lúčim s touto udicou. Čauko! To bolo tak trapné. Musím ešte na tom zapracovať trošku. Čaute! Shit.